Vítam vás všetkých na našej tohto letnej druhej diskusii lomeno rozhovore. Máme tu špeciálneho hostia, exkluzívneho až ba priam. Eniaka, ahoj. Čau. Počujete ten aplauz v pozadí? A toto robte 20 minút a prídu ľudia. Takže máme tu veľmi horúce letné dni, pred nami, za nami aj počas nás. A dneska na tejto moderovanej diskusii sa budeme rozprávať o Eniakovej tvorbe. Je to teda slovenský komiksový autor, veľmi, by som povedala, že známy a taký má svoju špecifickú tvorbu, ktorú hneď spoznáte podľa toho, keď sa pozriete na jeho diela, alebo aj za nami na televízori. A aj vlastný štýl pomenovaný, len neviem, čo tu môže nadávať. Skús. Výborne, takže asi nie. Dáme tam hviezdičku, keď to budeš hovoriť. Takže ja by som tak veľmi jednoducho začala. Pre tých, čo ťa možno nepoznajú, aj divákov na internetových vodách. Ako si začal s komiksovou tvorbou vlastne v nejakých tvojich začiatkoch? Prečo si začal možno kresliť, čo ťa k tomu dotiahlo? No, začal som, že čarbať komiksy v jednom takom známom slovenskom veľkomeste, kde veľa ľudí začínalo, kde to prekvíta bohatstvom prírodným, celkom aj ľudia majú celkom v srdci to bohatstvo. Robia tam skvelé rožky, ktoré vám vydržia aj na druhý deň, že nie je z nich kameň, lebo však to nemám rád, nikto to asi nemá rád, keď si kúpite rožky a zrazu je z toho kameň. No ale aby som sa tomu vrátil, tak je to jedno krásne mesto, v ktorom je jediný obchodný dom, to je Jednota. Môžem rozprávať značky, hej, v pohode. Dobre. A to potravinové môžem, dobre. A to, ešte tam Atrakt, ale ten už skončil, no, ten skrachoval. Ale už tam nie je tak. No, mesto Kremnica. Tamto začalo. Že Všetci sú z Kremnice, ale ešte o tom nevedia. Ale určite niečo vo vás je z Kremnice. No a v tom meste, no predtým som skúšal, hej, že ty kokos, že začnem robiť komiks, alebo niečo také, ale však to je ťažké, vieš, že to musíš vymyslieť príbeh, musíš vedieť kresliť, proste musíš vymyslieť postavu, ktorá má rôzne pohyby a neviem čo, a že to jak mám nakresliť, vieš, že to čo ti šibe. No ale v Kremnici sú, že kremnické noviny a oni, že reku, že ak sa im skúsiť, že mám tu možnosť, že jediné pravidlo je, že nech vydržím pol roka, každý mesiac pridávať nejaký krátky strip, vymyslieť nejaký charakter, ktorý tam bude a môžeme začať. No tak tam som začal tak, že na mesačnej báze robiť komiks, a to je, že Emil z Kremnice, ktorý sa potom zmenil na Krumpla z Kremnice, potom aj na Holuby z Kremnice a potom aj na Besné Krumple z Kremnice. A ešte, no a ďalšie ešte nie sú. Donesol som aj toho, toto je ten kremnický super krumpel, ktorý bojuje s tými besnými krumplami. A on, besné krumple, oni zvyčajne tých kremnické Zechinterová záhrada, to je veľký kremnický park a oni tam žerú tie koše, robia zle a tak. A príde kremnický super krumpel a ten ich vyplieská a je to všetko vybavené. No a je to aj taký odkaz na kremnické krumple a to bola pochutina, ktorý môj nejaký potomok kremnici vymyslel, že to normálne je, že starka to robí kukavičky a tak ono to aj z toho vychádza, že to je rodinné dedičstvo pokračuje v komiksoch. No a tak tam to začalo. No a potom pomaličky sa to začalo nejak naberať, že proste, že skúsim niečo iné a neviem čo a pomaličky som sa tomu dostával. Že ešte keby som šiel úplne tomu zrodu, tak ja som ako tínedžer nenávidel komiksy. Lebo ako dieťa som mal rád komiksy, lebo však tu bol, že Káčer Donald, to som mal rád, nejaké stripy Garfielda a tak. A potom, keď som bol tínedžer, tak brácho, ešte Spidermana, ale väčšinou animáky. Ale keď som bol teenage, tak brácho donesol, že Green Lanterna prvýkrát. A to bolo strašné. Proste nejaký týpek v zelenom, latexovom, neviem čo, kokos tam zachraňuje a že to čo je, to číta takéto hovadiny. Ja som počúval Iron Maiden, ja tu nebudem nejakých latexových, neviem čo, nechcem nadávať. Ale potom som sa dostal ku francúzskému komiksu, čo bol Inkol od Moebiusa a zrazu, zase som nadal, pardon, a zrazu som dostal, a zrazu som dostal takú fajnú facku, že som si povedal, že však toto je dobré, však ten úplne, že to má príbeh, to má art style, to má nápady a už som išiel v tom.
Ďakujem. Čiže skôr ten európsky komiks ťa ako keby dotiahol do toho, že aj ty by si robil tie komiksy možno viac ako len nejaké čarbanie. Áno, áno, áno. Ale potom ma dobehol aj ten americký, tomu sa potom môžeme neskôr dostať, ale americký indie/underground. Že to je len čo. Ja sa chcem k tomu Krumplovi ešte spýtať, že koľko sa ti podarilo, ak máš nejaké čísla o tom, koľko tých stripov sa ti nakoniec podarilo vytvoriť pre noviny? Ty kokos, no. Alebo ešte stále tvoríš? No teraz je pauza tam, lebo ono nevýhodou týchto malých miest je to, že mení sa tam primátor. A keď nastúpi človek, s ktorého som si robil srandu tie roky predtým, tak on zrazu zistí, že nemáme teraz miesto v novinách, že proste, že ohlásime sa ti, keď bude. Takže teraz mám tú pauzu, je tam nový primátor. Čiže čakáš na ďalšie volebné obdobie, hej? Tak, ďalšie volebné obdobie. Dobre, takže ty si vlastne z Kremnice, ak som správne pochopila z tohto emočného výlevu o Kremnici. A teraz si pôsobíš v Bratislave, ako si sa dostal sem? To je teda otázka, či pôsobíš v Bratislave? Hej, no... Kremnici bol ten problém, že tam som robil... No áno, k tým komiksom som dostal, že som robil na kultúrnom dome, alebo na kultúre. A po roku som zistil, že prešiel rok a zrazu robíme presne to isté, čo minulý rok. Ako keď riešite veci v malých mestách. A zrazu som zistil, že už ma to nebaví, že proste, že potrebujem niečo iné, niečo nové, tak som šiel do Bratislavy. Aj si študoval nejakú vysokú školu alebo strednú školu, nejaký grafický dizajn možno, alebo niečo s týmto? Hej, úplne najlepšiu aj vysokú školu, dokonca ako správny Slovák som vyštudoval bakalára, že mám ten titul, rodičia sú spokojní. Mám veľké meno v občianskom. A vyštudoval som odbor úplne tomu, ktorý úplne k tomu je náležitý, a to je, že telekomunikácie. A slaboprúd elektrikár. Aha, tak možno bude nejaký tvoj budúci komiks o elektrikárovi, nejakom elektrickom zemiaku. Je to dosť možné, akože to je celkom dobrý nápad, no, že proste zdravím. Potom poprosím kreditnúť, hej, keď vyjdeš s takým. Super, takže dozvedeli sme sa vlastne, ako si začínal. Ešte keď si bol menší, tak mal si nejaký svoj špecifický štýl, ktorým si kreslil, alebo si sa inšpiroval, že si napríklad si obkresloval nejaké postavičky z novín, z nejakých časopisov a potom postupne si sa vypracoval v tom svojom unikátnom štýle kreslenia? No, áno, obkresloval a na výtvarnej výchove som... Zatišiel. Nie, ja som tam vybudoval taký štýl, lebo tedy som mal strašne rád hokejistov a hral som hokej. Takže všetci boli takí veľkí chrániče, že keď som kreslila nejaké že zvieratka alebo dievčatka, tak všetky boli také veľké. Takže hokejistov. To bol, že hokejistický štýl, tomu hovorila učiteľka na základnej. A týmto štýlom, ako ty vlastne kreslíš, predpokladám, že kreslíš na nejakom grafickom tablete najskôr a s tým súvisí aj moja otázka, že aký štýl kreslenia alebo malovania preferuješ? Či aj takéto klasické, že v ruke máš nejaký štetec, papier, pero, alebo či už viac si inklinuješ k tomu digitálnemu umeniu? No štýl nejdem pomenovať, ten som na začiatku pomenoval, aby sme nemuseli vypípať. To kvôli tým bodkám, lebo to musí všetko bodkovať. Ale... No digitál, už proste nie je čas. Akože sú nejaké skice, že keď hľadám nápad alebo niečo, ale už väčšinou, že rovno digitál. Že hlavne ja sa s tým aj tak, akože že serkám sa s tým, že s farbami a tak, ale že ja tam dosť porušujem anatómiu a tak, lebo však som vyštudovaný elektrikár, vieš, ja tam vidím furt káble a neviem čo a leptania a neviem. A tak no, že ten štýl je taký, že už rovno cez ten tablet, len... Čo tam trvá je ten coloring, že tam je strašne veľa odtieňov, že pri takých jednoduchších sú 4, pri takých zložitejších až 8 rôznych druhov farieb. A tie bodky, no, že to je ten štýl, ktorý som na začiatku pomenoval, ktorý bude asi vypípaný, ale lebo je moc progresívny, aj názov má moc progresívny. Štýl je? Taká akože úplne generická otázka, že koľko ti trvá nejaká jedna ilustrácia alebo obrázok. Asi to je veľmi individuálne, ale napríklad, keď robíš obálku na nejaké časopisy, máš to nejak zmerané, že koľko ti to trvá? No, vždy krát 2, čo si myslím. Čiže väčšinou to, že 3 dní, že dám si na to a je to, že týždeň. Nemeriaš si to napríklad vo filmoch, že vieš, že kreslíš a popri tom pozeráš do pozadu nejaké podcasty alebo filmy, takže viem, že trvalo mi to 2 série upírskych denníkov. No...
tam práve, že tam je ten problém, že keď to vymýšľam a nahadzujem, že tedy je najlepšie, že žiadna reč. Že tedy aj hudba, že ak hudba, tak len také nejaké techno alebo niečo, že kde nič nikto nezjape a tak. Ale kokso, no neviem to odmerať tak, ale víš, to je celkom dobrý nápad podľa filmov to odmerávať. A seriálov. Dobre, poďme tým tvojim komiksom. Ktorý bol tvoj prvý komiks, keď nerátame teraz tie stripy do novín? Úplne prvý komiks bol komiks pre bielu stopu v Kremici. Okay. To bolo... Počkaj, bola to biela stopa? Nie. Nie biela stopa, veľkonočné vajce. Ale ono to bolo spolu. Koľko strán to malo? To bola jedna strana veľkonočného vajca a to bolo, že hľadali veci, že do súťaže, alebo do tomboly, alebo neviem čo. A že však ja vám spravím komiks, však dostanete z tohto eventu o tom, že kokos to bolo niečo, že ufonci... Nie, ten rok na tom evente, na tom veľkonočnom vajci bola hlavná výhra chladnička. A celý príbeh bol o tom, že... To bolo tiež v Kremnici? To bolo tiež v Kremnici. A celý príbeh bol o tom, ale si to úplne, že matne pamätám, ale o tom, že prišlo do Kremnice UFO, ktoré bolo v tvare vajca, ktoré keď robíš praženicu, s tým žltkom, so všetkým. A to nejak doneslo čarovnú chladničku nejak do mesta. Ale už si to viac, toto si iba pamätám, ale bola tam nejaká zápletka. Ale skrátke takto, že veľkonočné vajcia a vaječný ufóni donesli chladničku a potom to nejak skončil happy endom. Tak to bol, že úplne prvý taký, že reálny komiks. A predtým boli nejaké ešte krátke stripy, neviem čo som skúšal, ale toto bol taký, že to niekto vyhral do tombola a neviem, čo s tým spravil, či to zahodil. Nepochválili sa? Neviem vôbec potom, čo sa s tým dialo. Možno to o pár rokov nájdeš na nejakom eBay za veľké peniaze. Boh vie. Na Bazoši, hej. To je slovenský eBay. Dobre, a z týchto klasických časopisov, čo už má možno aj viacej strán, tam by si ktorý predstavil, že by bol medzi takými prvými? No to že úplne prvý, kokso to neviem, ale jedný z takých, že prvých komiksov, že paperbackových, bol, že Nightcall Comics, ktorý vznikal v rámci eventu Nightcall, čo je Synthwave Party, a dal sa zohnať iba tam, na tom mieste. Tedy, že to bol že limitovaný kus, že bolo, ja neviem, 30 kusov a to iba ten jeden večer sa tam dalo. Tundok mám aj pár ukážok z toho, čo vyšli. A že to bolo taký, že asi prvý zošit sa mi zdá, taký, že ktorý sa dokončil. Že predtým bolo viacero takých, že nápadov, že ideme robiť taký komiks a človek zrazu po tretej stránke zistil, že čo, že to už ma nebaví, však už som tam zabil mesiac na tom. Ale toto bol úplne asi taký, že riadny prvý. A tam sa aj s niekým spolupracoval na tvorbe toho komiksu, alebo to bolo čisto svoja práca? Áno, to bolo prvýkrát, že som aj spolupracoval a to bolo, že Daniel Jackson z Nightcall Crew písal text a ja som to ilustroval a potom napríklad štvrtý komiks, čo bol ako posledný, čo vychádzal, tak boli už aj, že sa nám už aj ozvali ilustrátori, že chcú dopomôcť a tak. Ale tedy som zistil, že spoluprácou s rôznymi ilustrátormi na Slovensku to je complication, lebo nevedia si predstaviť ešte stále možno, že úplne, že čo to je ten komiks, že koľko času to zožere a tak tam som mal taký, že v úvodzovkách funny moment, že chalan noc pred eventom mi povedal, že nič nemá a že to nedáva, tak som ja ešte celú noc vymýšľal ďalšiu polovičku komiksu a rýchlo dokresloval. A rýchlo si bodkoval, hej? O 100, 600. A tieto Nightcally ešte vychádzajú, alebo už sú... Po tomto, čo sa mi toto stalo, tak som si dal už asi 3-ročný oddych. Ktorý trvá ešte stále, hej? A PTSD k tomu, hej? Tak. Dobre, potom máš Bublinu, alebo teda ilustruješ aj do Bubliny. Bublina je vlastne detský časopis pre takých škôlkarov a nejaké prvé stupne. Aj starších ešte. A vlastne tam máš aj nejaký, okrem tej obálky, ktorú vidíme tuto, máš aj napríklad nejaké komiksy pre deti v rámci v tejto bubline? Áno, tam úplne prvá bublina, keď sa mi ozvali, tak to bol... To bol jednostranný komiks o nejakej téme ľudových remesiel alebo niečoho. Čiže to bolo prvé, kde si to vyskúšali, že to stíham a v pohode. No a potom mi dali, že voľnú ruku, že kľudne si vymyslí, že máš tam tvoju stránku s nejakým námetom a
A ja som tedy vymyslel Megaligu vysavačku, čo je banda decák, ktoré chodia po vesmíre, lietajú a vysávajú všelijaké obludy a stretávajú tam napríklad, že je tam že veľký prerastený pavúk, ktorý sa volá že Anna a je že vegetariánka, potom tam stretli kyber vysavackého mega rytiera, pankáča, potom tam aj nejakého divného superhrdinu, tučného. Máme vlastne aj tuto, ak by si mohol podať, ja už tam dočiahnem. To je len čo? No a Môžeš kľudne hovoriť. toto môžem spievať ako Robo Kazi, chodiť medzi ľuďmi. Ja vás tu vítam. Nemáme karaoke, vieš? No, a ono to najprv vzniká, že ide, že dvojstránka do časopisu Bublina, ktorý vychádza, že každý tretí mesiac. A potom, ja keď nazbieram, že 30 strán všetkých tých, čo vychádzali, alebo ono to má vždy pokračovanie na budúce, tak to vychádza potom v takomto velikánskom zborníku, že Megaliga vysávacká. No a toto je zatiaľ jednotka, no a do dvojky sa pomaly zbiera. Akurát. Ešte zostáva strán. Ešte to bude trvať minimálne rok, no. Akurát dneska som dokončieval 21. komiks, ktorý v Bubline vychádza. To som akurát dneska vyfarboval o 106. No, a proste im sa stala tým deckám taká vec, že išli von a proste v starom Elektre, alebo čo to bolo, niečo také, v domácich potrebách našli, nechtia, že sa tam zabávali, také staré divné vysávače a neviem čo, haraburdy. No a to ich vysávalo a dostali sa do tejto galaxie, kde proste lietajú a zachraňujú svety od monetrizátora, čo je taký velikánsky zlý typeček. Tu noge, monetrizátor má 5 očí a velikánske ústa a on robí zlobu, že proste na tých planetkách sa darilo, oni tam šťastne žili, všetci a tak, že všetko happy, no a on tam prináša zlobu a oni musia to vysávať a pomaličky behajú. A tieto nápady k tebe chodia v snoch alebo vedome? No, vedome, ale napríklad je tam cool pasáž, ale to nie je dobré, či to priznávam, ale priznám to. Teraz malé deti. Má dokopu 13-ročné deti. Nevadí. A veľakrát sa mi tam stáva, že nestíham do deadlineu. No a jednu časť som nestíhal, už fakt, že veľmi. A teraz, že som mu nakreslil, ale že teraz coloring, ďalšie 2-3 dní proste, že to asi nedám. Tak som tedy vymyslel trola, ktorý sa volá Trepetrol a on vidí svet čierno-bielo. Takže on ich zobral tak on ich zobral do svojho sveta a bolo všetko čierno-biele a nemusel som vyfarbovať, takže som to stihol. Čiže takéto veci alebo fakt, že keď som úplne, že fakt, že nestíhal, tak som dal, že jedna stránka boli v tme. Že ich zožrala veľká bluda a boli v tme. Bola tma a iba oči bolo vidieť, vieš? A to som spravil za hodku, vieš, aj s bublinami, so všetkým. Vieš, a 3 dní som ušetril, vieš. A vieš, ak sa tomu hovorí? Work smart, not hard. Tak. Takže, tak aj takto vznikajú nápady. Super, inak táto liga vysávacká je vlastne aj v ponuke, takže tešíme sa na dotlač, dúfam, že bude nejaká. Netrpezlivo čakáme. Čoskoro bude anglická verzia. Super. Keď hovoríš o tej anglickej verzii, tak tuto máme vlastne aj príbehy Milana Rastislava Štefánika. Tieto sú konkrétne teda v anglickej verzii, alebo v jazyku. Hovoril si, že aj v Esperante existujú, alebo existovali. A čo by si nám k tomuto vedel povedať? Ako si sa dostal práve k Štefánikovi? To sa mi na tom nightkole, na tej akcii, sme už boli tak fajne pripity. A pri bare si ma chytil taký mladý progresívny typek a zobral mi pivo. A že reku, nejak počúvaj, ja mám dobré nápady a že chcem robiť také, že náučné komiksy o takýchto slovenských velikánoch, hrdinoch. A ja som už som mal pár pív v sebe a hlavne akciu, že party, tak som povedal, že to také dobré, no tak čo. No a on to zobral, ako vieš, že ideme do toho. No a začali sme riešiť, ten typek sa volá, že Tomino Kryšak. A on to celé vymyslel, zbúchal a že ideme robiť Štefánika, no. Scéna robil on, alebo... No on je... on práve, že on to dosť tak učebnicovo písal. Ako nechcem ho teraz etiť, dúfam, že to nebude počúvať to akademicky. Čiže tie joky a skrátky a odkazy na rôzne komiksy a filmy, tak to som musel upgradeovať, lebo
lebo ináč by to bola učebnica. Tiež nestíhal? No a tunok sme pasáži, kedy som prvýkrát využil ten môj čierno-biely trik. To bol že úplne prvýkrát a toto bolo využité kvôli tomu, že nie, ono je to tak, že Štefánik začína, že mladý, škola, potom cestoval tam na Havaj a neviem čo, že všetko bolo také funny, že aj na Himalaje išiel a neviem čo a hviezdy sledoval a tak, že celé, že wow, cool, ale potom v jednom momente prišla vojna. Aha. A ja že v reku nestíham zase a že vymyslím koncept, vieš, že proste hĺbkový koncept a že ja to nevyfarím, bude to čierno-biele, ale bude to čierno-biele kvôli tomu, že to je smutné, že došla vojna. A normálne tí ľudia to zožrali, že proste, že aké konceptuálne myšľanie, vieš, ale originál je to, že som nestial. Bol to zámer, A ono to hneď začína. Tu mu prišlo povolanie. Že Tunok, že ešte bol Madagaskar, či kde, vieš, oslavoval, kokosy zbieral a neviem čo. A zrazu prišlo proste, že na vojnu treba narukovať. A už to ide čierno-bielo. Ale stretol tam, aj tak tam stretol, že Batmana, ktorý mu pomáhal, no kde, no niekde tu ukazuje sa Batman, ale Batman je originál, tu je. Ale to je originál Batman, ale Batman bol aj Masaryk. On ako prvýkrát, keď stretáva Masaryka, tak to je tiež Batman, že Masaryk bol Batman. Stretáva tam aj Yetiho a že... no a tak. Takže to je Štefánik. No a potom ešte Franky. Franky nám pomohol už s tou takouto vážnejšou tematikou ďalej od tej vojny a až tak, že už potom to on ilustroval. Lebo tu vlastne sa mení úplne štýl tej kresby. Úplne. Toto mi príde taký európsky, by som povedala. Môže byť. Klasickejší, čo býva vlastne pri tých Áno. vážnejších. Tak. komiksoch. Tu už ani moc joky nie sú, to už je to také, že už zakladáš. Taká akademická učebnica. Až tak nie, ale hej, Batmana tam nestretnete. Dobre, super. Takto. Ešte by si nám mohol o tomto Space Tales povedať. To máme vlastne teraz tiež ponúkať. Tu vidím, že to je vlastne prvé číslo. Áno. Čiže verím, že sa chystajú aj ďalšie. Soon to be. Chystajú sa ďalšie, ale musím dokončiť Slovana. Čo bude, tak poviem Slovanovi. Môžeš teda rovno, no. Že Slovan, to už dlho na tom robím. A je to náročné, lebo to bude, že historický náučný komiks podľa pravdy o tom, že vo Veľkej Morave mladý Slovan je nešťastný, hej, že proste, že Perún sa na ňo vykašľal a tak, že žiadne ženy, nič, žiadna oslava. Aha, tu je označík, kedy Slovan, že keď sa budete pýtať, kedy Slovan, tak vyfacujete oznak. No a na to, že ten komiks bude naučný a tak ten Slovan je taký na začiatku, že smutný, hej, leží a nevie, čo so životom. A zrazu dvaja typci na zlatom... Postava Slovan, áno. A zrazu sa objavia na horizonte dvaja typci na pozlatenom gečku. Aj s takou hudbou, svetou. No a zistím... Historicky akurátny komiks. Je to podľa pravdy, historicky to sa stalo. Kto neverí, nech si to naštuduje. A vyjdú z toho dvaja chlapíci, Konštýrila Metód, alebo Konštantína Metód. A mladému Slovanovi dajú pozlatenú M4, čo je samopal. A povedia mu, kámo, ak chceš, aby bolo dobré, tak vystrelaj pohanstvo. Proste zlikviduj proste pohanské zvyky. A o tom bude celý komiks, že proste donesie kresťanstvo do Veľkej Moravy Cyrila Metód takouto metódou, ktorá sa naozaj stala. Metodický Cyril Metód. Konštantná metóda, Konštantína Metód. To je cool, to by som tam mohol použiť. Máme to nahrané. No a celé to začne takto, že proste mladý Slovan dostane osvietenie s tou M4 a na Patreone, už neviem, či sa to ešte dá, ale ľudia dokonca, ktorí prispeli na ten komiks, tak oni tam aj hnusnou a zlou smrťou zomrú. Určite. Akože za to si zaplatili. Už aj ten samotný Tomáš Kryšák, tomu bude rozstrelaná hlava. A tak, no. Chcete zomrieť kruto v komikse, tak môžete stále prispieť. Ja si potom za ten príspevok kúpim kávu a Monty Dew a horálku. A budem ďalej bodkovať vašu nepríjemnú smrť. A aký dlhý bude ten komiks? Koľko sa no, môžeme
No preto mi to trvá, lebo ono prvý nápad bolo iba taká rýchlovka, že proste sranda, že hop šup, gečko, tu máš samopal vystrelané, koniec. Ale potom zistil, že to je celkom cool metóda aj na pokračovanie a že chcel by som skúsiť nechať takú tú americkú stránkovo, že 30 strán. Možno, ako tá liga, no, že nech to není taká ako Spell Tales, že 8 stranová, iba taká, že jednohúbka. No a rovno môžem premostiť tomu Spell Tales, že to bola taká, že proste, že vymyslím nejaké scifičko o tom, že budem v ňom promovať zeleninu. Alebo potáto. No a že proste, že zeleninové sci-fi, že to tu nie je a proste mám rád domácu zeleninu aj zo záhradky, že proste aj teraz tie paradajky domáce, vieš, ako je to dobré, keď tá starka to vypestuje. A sci-fi mám strašne rád, tak som spojil, že týpek dostane vo vesmírnej rakete chud na zemiak. S tým, že jedna stránka je naučná, že zemiak môže byť aj dobrá otrava, že to akože dobrá plodina, že decká sa tam vedia aj naučiť, že zle spravený zemiak môže aj otraviť. Takže a dvojka bude o paradajkách vo vesmíre. To som sa inšpiroval, ak ste videli film od Carpentera, prvé sci-fičko, sa to volalo, že Temná... Čau. Odišiel nám divák. Sa to volalo, že Dark Star. To Carpenter, to sú myslím, že 70. roky a to je inšpirácia presne tým, že banda hippíkov je na vesmírnej stanici a odpalujú planéty a meteority, ktoré by mohli urobiť galibu na Zemi a majú tam emzáka, ktorého našli a to je velikánska paradajka, ktorá je ako basketbalová lopta. Známy obrazok. Takže odporúčam, skvelý film, že proste, ak sa chcete naladiť na Spell Tales, tak to je úplne, že akurát. No a potom, hej, v budúcnosti ešte toho viacej, ale asi to nejdem prezrázať, lebo všetci sa ma to potom budú pýtať, že kedy a budem musieť oznaky vyrábať. A teda ja sa spýtam, že kedy Slovan, v zmysle toho, máš nejaký približne časový horizont, že kedy vieme, že napríklad, že ešte v rámci tohto roka, alebo až 2024, alebo 27, alebo tak? No, tento rok som to chcel dokončiť na sviatok svätého Cyrila a Metoda, čo už bolo, ale vydal som aspoň tie odznaky, že aspoň niečo. Tak som taký, že chcel by som to tento rok, že bolo by to mega, ale neviem, no, uvidím, chcel by som, lebo problém je v tom, že ja robím veci vo voľnom čase a už aj v pracovnom čase, veci, ktoré sú jednoduché na výrobu a to je ako indie comics a indie videohry. Čiže ja popri tom robím aj videohru, ktorá vychádza aj z komiksových a tak. Čiže to mi strašne veľa času a energie a všetkého bere, ale je to zároveň strašne cool. A plus ešte, aby som si dal na obhajobu, že prečo tento rok nevyšiel, tak tento rok vyšiel aj komiks zborník, taký velikánsky v Amerike. Volá sa Tales to Enlightenment. No a áno. A to je strašne. A to vydáva moje zlatičko Mad King. To je najväčšia asi súčasná undergroundová postavička, čo sa týka západného komiksu. A zozbieral tam asi 30 autorov rôznych. A že každý mal nejakú tú svoju časť. A vydali sme proste všetci spoločne 500-stranový komiksový zborník. 500 stranový, že dovidenia. A ja som tam mal parádnu story o tom, že Alfred, čo je robot a je najlepší kamarát, už neviem, jak sa volal, ale je to synovec Satana. A neviem, on sa nejak divne volal a to je nejaký stratený synovec. Alfred sa vrácia do Brooklynu a opustila ho vila, ktorú strašne chcel mať s ňou deti a tak, ale tá sa na ňo vykašľala, tak začína nový začiatok v Brooklyne, tam si nájde prostitútku, ak to tak môžem povedať, z ktorej chce mať tú vílu, čiže tá prostitútka musí nosiť presne takú parochňu a musí sa farbiť každé ráno na modro, ako tá víla vyzerala a spolu plodia mladého robota
ale z neho je veľký grázel a tak a tento Alfred je nešťastný a putuje po Amerike a hľadá znovu osvietenie a znovu chuť do života. Takže táto pasáž komiksu je o tom, ale celý komiks je o tom, že je tam, hlavná postava je DJ z hlavou pyramídy s jedným okom, ktorý cestuje po galaxii a DJuje všelijaké staré byty. Sú tam jeptišky, ktoré sú také iné. A je tam strašne veľa drog a psychodelických javov a rôznych bizárnych postav. A o tom to celé je. A je to cool a baví ma to. A to mám rád. Ty máš inak veľmi také kreatívne nápady, že nie sú to také priame príbehy, že aj o tom zemiaku si len tak niekto nezmyslí napísať komiks, aj keď teda ja veľmi podporujem zemiaky, podľa mňa to je veľmi nedocenená zelenina. Však to ešte Maria Terézia vedela, keď to sem prišlo z Ameriky, že aká to je záchrana nášho ľudu, vieš, tam mŕtvi, tí kokso to obilie dávali do seba a nič. Však to je veľká vec proste. No by si mohla dať do komiksu s Mariou Tereziou, jak zachránila Európu, že sem prišli zemiaky. Že s stríkom tohto kremického superkrumpla. Tak. A chcela som sa spýtať, že keďže ty máš hlavu plnú nápadov a takýchto kreatívnych záležitostí, ako oddychuješ, že napríklad aký typ filmov si pozeráš alebo akú hudbu počúvaš, keď si chceš tak akože mozog troška oddychnúť? No teraz dosť počúvam, že nejaký Cannibal Corpse, dosť počúvam teraz rád, že to mi dosť pomôže a také, že deathcoreové veci. A potom ešte aj synthwave, ale kanibáli mi teraz neviac pomáhajú. Potom bajkujem, že downhill, že proste, že ísť, skočiť, trafiť strom, kotuľať sa, že a to zrazu vypneš hlavu, že proste nič sa nenapadá, iba to, že či som prežil, to mi celkom pomáha. A z filmov, Bčkové filmy milujem proste, že všelijaký, ja neviem, ako napríklad ten Dark Star, že takéto Bčkové starešiny, všelijaké zombie, všelijaké žraloci, všelijaké Immortalitas, to je proste naša modla slovenská. Ak ste to nevedeli, to je najlepší slovenský film, odporúčam. Už sa to nedá nikde sa to nie na streamoch, nikde DVDčka možno, že predávajú bazoši nejakí beratelia za milióny forintov, ale Immortalitas, no. Že proste, keď si chcete oddychnúť a mať, že kreatívne nápady idú preč a chcete že podporiť alebo vidieť nejaký slovenský sci-fi film s presahom, tak Immortalitas. Akože to je veľká vec. Akože, keď ste aj mladý nádený autor a potrebujete inšpiráciu, tak Immortalitas. Ako Karol Číno skáče z 20 cm obruvníka a za ním idú ufonci. Je to dlhý 15-minútový záber, ktorý vás navádí do toho, že Karol to dal, že on to skončil, že to má minimálne 3 metre, ale zrazu sa kamera posunula a bolo to 20 centy a on si to prizná, ale presítil to, že fakt žije v tej pozdá po Bratislave, že ty nečakáš, vieš, že tých 20 centimetrov môže byť aj tvoj koniec života, vieš, že proste, že nevieš, čo tam je, vieš, čo na teba tam ako nachystali, akože skvelé zahraté, lokácie sú aj v Bratislave, akože chystám aj teraz druhú výpravu do Cintorína, kde on smútil, lebo on je totiž v tom filme nesmrteľný a on smúti za tými svojimi ľuďmi, ktorými prežil a ženami a možno aj mužmi, ktorými niečo prežil, že zomreli a on chodí aj na ten cintorín a tam spomína a ten cintorín je tu na Kozej bráne tam hore. Takže kedy si kolegy napíšte a môžeme dať túru, no aj pospomínať. Spoločné fotky vieme napozovať, ako dával Karol Čino. Skvelá vec, odporúčam. Super, vďaka za tento aj filmový input. Ešte keď sa ku komiksom vrátim, spomínal si teda, že tie DC alebo také tie pláštenkárske, hej, že DC, Marvel a podobne superhrdinové, že k tomu si našiel cestu až neskôr alebo nejakú miernu obľubu a tie európske komiksy alebo také my to voláme, že hipsterské, momentálne má to taký fajnový názov. Tie ťa skôr oslovili ako aj jednak čitateľa, ale aj vtedy budúceho tvorcu. Ktorý komiks je, okrem toho, čo si spomínal, je taký ten tvoj, že by si aj odporúčal ostatným a nedáš na ňo dopustiť? Kokos, na to som sa nenachystal, vidíš, teraz bádať v pamäti. Taký prvý, čo ti napadne napríklad. Tak akože Batmanovky a Batmanku s Millerom, Frank Miller, čo robil, tam, čo je ten starý Batman, a keď prvýkrát ukáže, že to je proste starý guy, ktorý to už nedáva, tak to mám strašne rád.
A celkovo akože pláštenkárov, že ako superhrdinov mám celkom rád, že akože už robím, aj som si zanesol tričko, že to je že superhrdinka z Bratislavy, 3D Girl, že akože aj na tom sa pracuje dlhé roky, ale to potom po Slovanovi budú označiky, že kedy 3D Girl. Ale celkovo, že pláštenkári, čo mám napríklad strašne rád z takých, že gro pláštenkárskych komiksov sú komiksy Doom Patrol, kde je Robotman a... Áno, to je jeden zo seriálov, ktorý, akože poslednú sériu som nevidel, ale chystám sa na to, že to mám strašne rád. Potom tá klasika The Boys, ale tam má strašne špatnú kresbu, že proste to som sa musel do toho fakt, že dostávať zubami, nechtami, ale dal som to. No a potom také klasiky, že Preacher to mám rád, potom je to... Temnejšie, no. Potom tu Sin City, tam mám dokonca prvé originálky, paperbacky, to sa strašne, to si držím doma. Ďalšie rodinné dedičstvo. Potom milujem napríklad aj prvé komiksy Star Warsu, ktoré sú cool v tom, že málo ľudí si to uvedomuje, ale v Star Warsu vyšiel prvý komiks, nie film. Lebo ten komiks vyšiel asi týždeň skôršie ako film. Promo. Ale je úplne podľa filmu, ale vyšiel úplne skôršie, takže... A to boli také ešte veľké európske formáty, ale boli to americkí vydavatelia, tak to bolo celkom cool. Ale... No. A sleduješ aj anime a mangu napríklad? No jasné, tak akože... Na tom tričku, že tam je Pikachu? Je tam Pikachu, áno. Pokémonov, aj teraz som na Netflixe pozeral nových Pokémonov, ale... Už tam, už šiel tá head. No teraz, čo som začal čítať, bol Naruto, som sa tomu dal, ale neviem to nejak sa tomu potom dostať ďalej, že na tých veckách sa viacej hrám na tom telefóne, som zistil, to je pruser. Ale mangy, ježiš, milujem mangy, kokos, čo milujem z mang? No také jasné, Akira, to je modlá cyberpunková, že to mám zozadu aj spredu prečítané. Evangelion si čítal? Aj Evangelion som pozeral, potom Ghost in the Shell, to je turbomodla, jasné. Sci-fi. No potom hororovky, aj so ženou, čo čítam, sú to Junji, áno, Špirála, všetko toto mám strašne rád. Ale je to také, že je tam toho mŕte. Že proste človek sa musí vybrať, že či ide robiť to, alebo čítať to. Že proste že toho je mŕte vychádza. A hlavne oni v tom Japonsku, oni sú magori proste. Vieš, oni proste tí chalani... Ale idú tvojou taktikou na čierno-bielo, vieš? Ja, áno, tá taktika je skvelá. Ale oni tam majú taký workflow, že zober si, že tí chalani alebo dievčatá, že oni robia celý deň, proste robia, neviem, 15-ky, proste oficiálne do toho štúdia alebo publishera, že kreslia a cez proste prestávky obedné, proste rýchlo chalujú nudle a z rukou robia svoje. Proste ďalšie, to je, akože to je strašne cool, ale to je, že makačina, že odchod, že to sú proste strašní makači. Úplne o niečom inom a hlavne tie väčšie štúdia už potom oni majú, že iba ten základný no. nakreslia a pozadia, tak už robia úplne akože väčšinou helperi alebo dedikovaný človek, že iba kvetinky vykresluje do pozadia v tých romantických, vieš, čo by... Áno. No je to crazy a... Sa možno hodil nejaký bodkovač, nie? A myslíš si vôbec akože takto pomôcť od niekoho, alebo si skôr taký, že sám? No, zatiaľ som sám. Ako k tejto téme, že robiť, že pomáhať a tak tam mám celkom cool story. A prvá bola taká, že prvý komiks, ktorý som robil, bol taký divný, že oni najprv hľadali, že do toho bude kresliť, tak mi dali jednu skúšobnú stránku a to bol taký divný komik, že ja som mal akurát pasáž, že týpek je so svojou priateľkou alebo so ženou v tomto nejakej miestnosti a dostanú chuť na nejaké také tie hrádky, hej, dospelácké, ale týpek má nejakú neviem čo, že ona musí byť oblečená neviem do čoho a že musia byť v nejakom detskom bunkri a plus tá baba mala strašne nejaké divné brucho, že proste bolo ako keby sa aj opálilo alebo niečo, že sa pripálila. No a to som kreslil ako skúšobné. Nie, to bolo také malé vydavateľstvo v LA, už neviem, jak sa volajú. A potom to neprešlo, ale potom som mi robil coloring na pár strán a Žoraj to vydával aj Image, ale som sa v živote tomu nedostal. A bolo to také divné, že to boli takí
polo-zombie ľudia, ktorí mali nejaké sexuálne hrádky a neviem čo a neviem vôbec, už si to ani nepamätám tú story, ale bolo to divné. A viem, že robil som pár strán coloringu a to bolo celkom funny, že to bolo easy. Že proste oni chceli jednoduché farby a bum a bolo to hotové. Potom takú smutnejšiu, čo mám, tak je mám strašne rád heavy metal magazín americký, Undergroundy, do ktorého aj Moebius kreslil a tieto staré mená kulové. A tam som dostal cool kresliť jedno sci-fičko. A tedy som zistil, že asi tieto už veľké štúdia, že to nedávam, že oni proste do toho časopisu mi prišiel normálne, že skript, všetko. Normálne, že 2 týždne sme ale navrhovali tie postavy, že tam malo byť 9 nejakých superhrdinov, ktorí sú v nejakom sci-fi fantasy svete zvláštnom a tam niečo prežívajú. A muselo to prechádzať, skice museli prechádzať týmto 2 scenaristi, potom ja som nemal tam ešte texty nasadzovať, že to je samostatný týpek, ktorý to robí, ale ja som zvyknutý, že si všetko robím sám a prispôsobujem podľa toho. No a nakoniec som to proste dal, že to bola morda. Že som zistil, že takéto veľké spolupráce, ktoré sú, že musíš každý mesiac niečo chrliť, tak som to nedal. Je to, že full time job, ale je to mŕte robota, že radšej takéto srdciariny si tu robiť sám, že to mi viac pasuje. Super, ďakujem veľmi pekne. Takže najbližšie sa môžeme tešiť v dobe neurčitej na Slovana a v dobe neurčitejšej na Space Tales a Ligu, hej? No a ešte 3D Guild, potom ešte... A k tomu bude tiež komiks? Áno, dokonca k tomu aj vznikol. To bol jeden z prvých komiksov, ktorý mal vyjsť ešte skôršie ako Space Tales. Len tam som zistil, že som robil velikánsky problém a to bolo tak, že v tom komikse som sa odkazoval aj na politické veci, ktoré sa diali v krajine. A v jednom momente, keď som zistil, že prešiel ten pol rok a to ešte stále kreslím, tak si vravím, že na budúci rok to vydám, ale však už to nebude aktuálne a nebude ešte o 5 rokov. Tak som to musel celé prekreslovať a už som mal potom z toho dosť, tak som začal radšej také tie jednohúbky, že rýchlo niečo vychrlím. Super, a ešte by si nám mohol povedať, že kde ťa môžu fanúšikovia nájsť, nejaké sociálne siete, web a takto, že na čom najviac si aktívny, možno, že keď sa aj chcú niečo popýtať alebo zistiť, že kde ťa vedia zastihnúť? Asi Instagram, tam je, že Arter Eniak, Facebooky, Twittery, Reddity, po týmto... Urobil som si už aj TikTok, ale na hru Heavy Delic, ale tam je to strašné. A robíš aj tančeky na TikToku, aby si mal videnia? Možno začnem, lebo som začal bajkovať, vieš, ten šport, ale že možno, že ma chytí aj ten tanec, vieš, že proste, že tá oslava, že nezlámem sa na konci zjazdovky, tak nejaké, akože dosť možné. Ivka, čo? Dáme spoločne niečo? Ivka, frajerka ukazuje, OK, tak tešte sa aj na tanečky s Ivkou. Dedikovaný kameraman bude, Ivka. Super, dobre, ďakujem. Ako som začal tie tance spomínať, to skoro nikto nie je. Zatancujeme si potom. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ak je niečo, čo by si chcel ešte dodať, tak máš teraz príležitosť. Kreslite komiksy na Slovensku, aby tu boli. To je všetko. A nakupujte, zoberte si, zarobte, makajte celú brigádu na tom lete a kúpte si minimálne 20 kusov Space Tales, aby som ja bol v pohode, mal na kávu a dajte to babkám, starým rodičom. Ináč dokonca to nebolo myslené, že to bude pre deti, ale milujú to deti, že odporúčam. Akože nie sú tam zatiaľ nadávky a dvojky už budú nadávky, ale táto jednotka není pre deti a deti to majú radi, takže nakupujte, normálne príďte tu, kde sme to v nekonečnom príbehu a zoberte všetky, minte, normálne doma vás za to zbijú rodičia, no a čo, pretrpte to a je to pre dobrú vec. Aby bolo na kávu. Super, ďakujem veľmi pekne. Verím, že sa môžeme tešiť aj na nejakú ďalšiu spoluprácu. Teším sa na ďalšie vydania a hlavne dotlače komiksov, aby sme mohli tým deťom nanúkavať tých 10 kusoviek. Nebudeme predávať žiadne kusovky. Tak jeden si vezme 10 kusov naraz, vieš, zase nebudeme trocharčiť. A potom, aby dostal dobrú bitku doma, vieš, zase nemôže dostať len za jeden komiks. To je komiks je pain proste, robiť komiksy to nie je len tak, že sa prechádzaš, to je pain proste. Takže tak, dobre, ďakujem veľmi pekne, ďakujem aj zúčastneným neokolodujúcim.
A vidíme sa niekedy na ďalšom programe a snáď autogramy a ide na Slovanovi, keď vyjde.